a budeme sa spolu o to pokúšať. Prichádzajú členovia dnes už legendárnej hip-hopovej skupiny AMO, ktorá v lani oslavila 20. výročie od svojho vzniku a spolu s nimi aj dievčenský spevácky zbor Slovenského rozhlasu pod vedením dirigenta Adriana Kokoša. Skladba Podaj mi ruku. Možno na prvýkrát nezmeníme dobu, ale skúsime to znovu, lebo skúšame to spolu. Podaj mi ruku, pôjdeme spolu, a možno stačí iba uvoľniť sa, otvoriť sa svetu, žiť tú dobu, lebo všetci sme v tom spolu. Možno je to všetko iba senné, cítim sa vo svojej koži. Nebeháme spolu, ako vtedy chcem len túto dobu kročiť. Keď sme začínali, stále bolo o čom písať. Teraz je to znova, keď mám pocit, že nemôžem dýchať. Márne hľadám spoločné videnie sveta, čo nebude krývať. Márne píšem otázky, čo nevieš čítať. Preto je tu kríza po kríze a po nej ďalšia kríza. Človek sa musí naučiť dávať a chce príjmať. Netreba menovať, čo sa tu deje. Stačí sa zorientovať, pochopiť to, kde je sever. Neveriť fejkom, brácho, nebuď dement. Nebuď tak crazy, ak nechceš, aby ťa zožral medveď. Toto sú metafory, silné metafory. Neber sa vážne, poďme spláchnuť svoje staré vzory. Svet je perverz, ak nevieš, podávam ruku ako prvý. Môžeme to urobiť všetci, veriť, že nás neroztrbí. Podaj mi ruku, pôjdeme spolu, a možno stačí iba uvoľniť sa, otvoriť sa svetu, žiť tú dobu, lebo všetci sme tu spolu. Podaj mi ruku, pôjdeme spolu, a možno stačí iba uvoľniť sa, otvoriť sa svetu, žiť tú dobu, lebo všetci sme tu spolu. A možno je to iba strach, čo tlačí hlavu k zemi. Nemý strach z neznáma, má telo hada, hlavu šelmy. Svet je rýchly jak šelby, núti nás hrať to derby. Sused na suseda tu skúša, koľko pustia nervy. Banku je stále viacej, vody je viacej. Para sa vkráda do rodín, kde málo kto už vládze. Banku je sloboda, po rokoch pokoja z okolia cítiť jak zápach z pivnice, vkráda sa nám do podkrovia. A preto čítaj dobu, doba sa podobá tomu, čo sme už zažili, a ver, že má tu moc sa zopakovať znovu. A ako je to možné, lebo sme vlastne sami, každý tak hrdý a vo svojej pravde zamotaný. Stačí nastaviť ruku, ten prvý krok len spraviť. Nemusíme ladiť vo všetkom, stačí nepolaviť. Nesmú nás zlomiť v tom, že nestojí už za to zajtra. Srdosťou stať a prekonať ten fakt, že nejde karta. Je to o dlhej trati, je to o tvrdej práci. Sloboda nie je happy end a presne v tom je háčik. Tak vypnite hejty, please vypni to zlo a skús objaviť ten život znova. OK, podaj mi ruku, pôjdeme spolu, a možno na prvýkrát nezmeníme dobu, ale skúsime to znovu, lebo skúšame to spolu. Podaj mi ruku, pôjdeme spolu, a možno stačí iba uvoľniť sa, otvoriť sa svetu, žiť tú dobu, lebo všetci sme v tom spolu. Podaj mi ruku, pôjdeme spolu. Úprimne gratulujeme všetkým oceneným AMO.
a dievčenský spevácky zbor Slovenského rozhlasu. Pôjdeme spolu a možno na prvýkrát nezmeníme dobu, ale skúsime to znovu, lebo to skúšame spolu. To by mohol byť odkaz dnešného večera. Pokračuje priamy prenos RTVS, pokračuje naša slávnostná ceremónia pri príležitosti 31. výročia vzniku Slovenskej republiky. Dovolte mi znova pozvať na pódium aj pani prezidentku. Predstavíme si posledných 11 vyznamenaných osobností.